Vysmorava je model, ktorý je schopný aj vliekať betróny, aj budú vliekať nepoháňaný motorom DL50 a riadený súplavom na okne, akurát zriebáva. Tento model slúži, ako som spomínal, aj ako. On zopratá sa prosím do nádorovoze. Vystávať do trávy. Šetrí podvozok. Takýto ťažký model. A to tu nebolo. Pekná cesta, to je taká, čo som na nej lietel. V Anglicku. Máte. Na takejto som išiel. Som letel. Kerozín, to je letecký petrolej. Rozhodkou I. Používajú ho aj spoštený kaza u nás na jednosti a momentálny mástav a letiško Kufina. Pilot robí všetky úkony tak, jak na skutočnom. Samozrejme, to... Vzlet modelu hlavného stroja a nízke nároky na požiadnovú údržbu, ktorá je najnižšia na letovú hodinu zo všetkých prúdových lietadiel na svete. Momentálne vidíte... Takže urobil pomaly čudový výkru do priestoru. Model váži 20 kg, dosadacia sila je zhruba 2 m. Tento grob je riadený takisto súpravou Graupner MC22 s príslušenstvom Jetty Duplex 2,460 mm, hmotnosť 18 kg, je použitá turbína Raptor TG70. Model je riadený súpravou Futaba 14MZ, spotrebuje 5 litrov kerozínu.
prvý raz nič, na druhý raz nič, na tretí ani neštartujeme. A teraz nám to nechávate ho minimálne rýchlosti. Vstúpavých prúdov našiel. Ešte stále je vo vzduchu. Zdravé som ti povedal, ja nemám jeho telefónne číslo, e-mail na našeho, ale telefónne číslo. Kde máš gaz? Kde máš gaz? Jendomačí. Ideme pristávať tiež, prosím. Ďakujeme za... Neopálený, zdatný, zručný. A testuje si svoje... periférne videnie. A teraz druhá kategória. Alexander Komárnický, náš stály člen, na 11. ročníkom, vždycky bol medzi nami. Štartoval maketu lietadla z povojnového, alebo z medzivojnového obdobia. Na tomto sa učili stíhací, anglicky stíhací piloty lietať. Ja mu tam musím foto, lebo to je to nás čítať. Pôvodná predloha sa navrhne. Na tomto lietadle sa školili piloti, ktorí hájili pravdu. Na diel je 224 decimetrov štvorcových a model váži 15 kg. Skutočné lietadlo vážilo 1130 kg. Malo rozpätie 10 metrov a dĺžku 8 metrov. Maximálna rýchlosť skutočného lietadla bola 196 metrov. Alexander Komárnický je známy tým, že vie predvádzať aj ako model, lietať ako model, čiže akrobaticky a veľmi realisticky. To bol premet, prosím. Prevedenie Alexandra Komárnického. Toto je súvrat. Sú to akrobatické prvky, ktoré sa učia stíhací piloti kvôli tomu, aby sa vyhli guľkám v prípade, že by ich nepriateľ naháňal a po nich strieľal. Toto je už vyššia kategória. Prosím, rodičia, môžete dospäť do takej... do takého štádia, že vaše dieťa bude lietať. To dáme svetroňom. Toto je realistický let. Tak toto lietalo. V skutočnosti, keď sa učili. Pilotek má šálik, aby nenachladol. Prielet nízko nad letiskom a na ďalší okruh. Svojou Liptov, ktorého členmi sú ľudia až zo Žarnovice. Ja som zo Zvolena. Pri svojich predvádzaniach, ukážok aj v zahraničí reprezentujeme model klub Liptov, aby vedeli, že aj Slováci dokážu. Mála Myšani, že končí z letovej a pristávacej dráhy a pristáva. Šani určite zvolí pristátie do trávy, lebo tráva je mekučká. A šetrí podvozok. Takto krásne pristáva Alexander Komárnický v doprovode svojho jazvečíka. I love you.
ktorý sa robí v Prievidzi, vyrába sa v Prievidzi, máme tu pilota, ktorý nám ukáže. Dobre, takže spresujem ešte hore. Ukáže vám on. Bude cítiť kerozínu, vôňu kerozínu. To je letecký petrolej, to je nejaký iný smrad, než momentálne môžete z benzínu cítiť. Tak a ideme na pristátie. Krásne pristátie. Tak to dokážu pristávať iba profesionáli. Ďakujem.
budete môcť porovnať letový prejav veľkého letroňa 6-metrového a malého letroňa 1,5 metra.